Najnovší kandidát na ústavného sudcu v Českej republike Pavel Simon spôsobil poriadny rozruch. Vo voľnom čase vedie ezoterickú skupinu Čchikung Orel v hnízde. Klientom radí, aby po 40-ke menej ejakulovali, pretože strácajú množstvo energie. Podľa jeho slov, telo nedokáže rozlíšiť, ktorá ejakulácia má zatiaľ splodiť nový život a ktorá je iba následkom rekreačnej aktivity. Podľa českého prezidenta Petra Pavela, ktorý Simona na funkciu ústavného sudcu navrhol, práve orel v hnízde splňa všetky odborné a morálne požiadavky na ústavného sudcu. Orel v hnízde, to je nej, úžasné. Tak, ja som nedávno oslávil len 30-ku. Ale... tak ešte nedávnejšie 40-ku. Ale naozaj som v šoku trošku z tejto rady, lebo keď rozmýšľam, ten môj orol už dávno nevyletiel z hniezda a obávam sa, že už aj lietať zabudol. Ale, lebo naposledy si pamätám, že keď som sa snažil... Provokuješ, tak to máš. No. Áno. Naposledy si pamätám, že keď som sa snažil milovať do svojho pani, tak môj orol tam ani nebol. Akože bol. Bol tam fyzicky, tam bol ináč, tam akože nebol. A my sme sa snažili, my sme sa vlnili, my sme robili všetky možné tie pohyby, aby orol vylietol, ale ne. Keď nás podľa mňa pozeral niekto z diaľky, my sme vyzerali jak dve lesby. Tak vieš... Podľa všetkého ty neejakuluješ, lebo ty milovníci potratov... Tvoj gusto je tak zvláštne, to slovo. že si to vôbec ešte pamätáš. Bojovníci proti potratom sa potešili tomu Simonovmu výroku, že treba ejakulovať málo, a zodpovedne. Lebo koľko ľudí ejakuluje tak, že... Halabala. ...sa to... Halabala. Že... Milióny... Tak si idú. Milióny našich budúcich potomkov, milióny sa dostanú do riek alebo do záchoda. Však to je... To je vlastne nebezpečné. Druhá za... Ja si myslím, že ejakulácia je genocída. No, je to tak. A vy muži ste zodpovední, môžete sa hanbiť. Ja sa hanbím, ale... Ale chceš to? Ale sú to amatéri v tých Čechách. Však my máme poslanca, a to musím ale citovať presne, lebo tam každé slovo má svoju, váhu, má svoju vedeckú váhu. Áno? A on tvrdí, poslanec Vašečka, aby bolo jasné. Úmyselná ejakulácia mimo pošvy je neprirodzená a traumatizujúca. A nemýlme sa, byť prirodzeným pri sexe nie je módny trend, ako biopotraviny či odmietanie kožuchov, ale Boží zákon. Takže ja len neviem, či si tento poslanec nepletie ejakuláciu s evakuáciou. Tomáš, uveď to nejako slušne to uzavri. Lebo tento citát má váhu dvoch ejakulácií. No, asi tak. A možno je to ejakulácia. Imatrikulácia. Ja som rád, že si ho spomenul, Milan, lebo podľa mňa, podľa tohto, on spĺňa všetky odborné a morálne požiadavky na ústavného sudcu, pán Vašečka. A teraz aj chápeme, že o čom mu išlo týmto výrokom, že to nemá nič spoločné s nejakými náboženskými. No. To je, on nám chce ušetriť všetkým energiu. No. Vieš, že aby sme teda... Lebo, viete, ja vám poviem jednu vec, že... On tam píše o tom, že aby to bolo na splodenie dieťaťa a nie na ako výsledok rekreačnej aktivity. Čo je... Teraz, keď ste si zachytili nedávno, bola taká vec, že v Poľsku prichytili kňaza, ktorý na verejnom priestranstve na pláži robil tieto veci. A on, keď prišla polícia, sa ospravedlňoval tým, že ho vzrušil pohľad na more. Tak viete, my na Slovensku síce more nemáme,
Ale jak my máme odolať tomu pokušeniu v rámci rekreačných aktivít, keď teraz napríklad, ja keď som videl tú vyretušovanú a omladenú Annu Záborskú na tých billboardoch. Mal si čo robiť. Mňa už dlhodobo vzrušuje Liptovská Mara.